Volám sa Monika Sobeková a vítam vás v podcaste Ku koreňom. V podcaste o vzťahoch, rodových príbehoch, výchove, láske, ale aj o tom, čo si často celý život so sebou nesieme a pritom si to vôbec neuvedomujeme. Napríklad rodové zranenia. Budeme spolu hovoriť o veciach, ktoré bolia, aj o tých, ktoré liečia. Pretože niekedy musíme ísť naozaj hlboko ku koreňom, aby sme mohli konečne vyrásť. Korene, korene, sme z vás upletené, čo vo vás drieme, zranenia radosti a čistny zmarené. Dnes vítam nášho hostia, Moniku Strákovú. Ahoj, Moni. Ahoj Moni, ďakujem ti krásne za pozvanie aj za takýto nápad na túto spoluprácu. A Monika sprevádza deti, aj rodičov, sprevádza ich rešpektujúcim rodičovstvom, rešpektujúcou výchovou. A vlastne si zakladateľka projektu Bližšie k deťom. Áno, áno. Tak fajn, Moni. A my by sme dneska chceli trošku načrieť do takej témy a tá je, že pozrieť sa vlastne na to, čím sme my tvorení a čo z toho, čo vlastne si nesieme z nášho detstva, prenášame aj do výchovy a do nášho rodičovstva. Tak... Ja to, keď už ideme teda takto rovno skočiť do tej témy, tak ja to vnímam a vidím každý jeden deň, pretože okrem toho, že mám ten môj projekt Bližšie k deťom, tak pracujem aj ako Montessori pedagogička v škôlke a stretávam sa s tými deťmi a s tými ich príbehmi každý jeden deň. A vidím, že za každým tým jedným dieťaťom je celý ten príbeh toho rodiča alebo tých rodičov a zase ich príbehy a siaha to ďalej a ďalej. Takže tá práca s deťmi v podstate nie je len práca s deťmi, ale práca ako keby s celým tým pozadím, čo je za tým dieťaťom a každé dieťa prichádza s nejakým tým svojim príbehom, s nejakým tým svojim batôžkom, ktorý mu tí rodičia odovzdávajú. Môžeme začať napríklad tým, že aké sme my boli deti. Že my sme, totižto, Monika je jedna z ambasádoriek Liečivej lásky, to je vlastne projekt, je to knižná séria, ktorú som napísala a tam sme vlastne vyšli s našimi presvedčeniami, že ktoré si my nesieme zo svojho detstva a vlastne si ich potom nosíme so sebou celý život. Že aké boli tie tvoje presvedčenia? Ja som nevedela, že ktoré mám vybrať, lebo ich bolo viacero, tým, že ja sama aktívne venujem tej práci liečenia toho tej rodovej línie. Aj vďaka tebe, k tomu sa možno ešte aj dostaneme, že ako vlastne som sa ja vďaka tebe k tomu dostala. A jedno z tých zranení, alebo teda z tých presvedčení, ktoré som ja aj hovorila v jednom tvojom videjku, bolo, že žena bez muža nemá hodnotu. Toto bolo u nás také veľmi hlboké rodové presvedčenie a druhé také veľmi intenzívne bolo, že to, čo je na povrchu, to, čo vidia ostatní, tí druhí susedia, aby videli, tak to je dôležitejšie ako to, čo je vo vnútri. Buď vo vnútri nás, alebo vo vnútri tej rodinnej jednotky je to, čo sa deje za tými zatvorenými dverami. A ako ťa to ovplyvnilo? No, zrovna to druhé presvedčenie, na to som prišla tak približne pred 2 rokmi, to je také najčerstvejšie, preto som ho aj spomínala v tom videu. A vieš, čo je to taká, akože povedala by si, že úplne od vecí téma, vďaka ktorej som ja na toto prišla, a to bolo akné. Ja som začala mať neskutočne hrozné akné, ktoré som nikdy predtým také nemala. Ako nikdy som nemala nejakú porcelánovú pleť v tej puberte, ale teda to, čo som začala mať pred tými 3 rokmi, tak to bolo naozaj veľmi, veľmi zle. No a ja som vyskúšala, že všetko. Ale že naozaj všetko. A nič nepomáhalo. A potom som tak nejako, aj vďaka jednej kozmetičke v Prahe,
Áno, až do Prahy som cestovala. Ja som toľko vtedy do toho dala peniazy, že som si povedala, že ja som mohla byť na Bali niekde a naspäť. A teda tá kozmetička v Prahe mi tak trošku prehovorila do duše, že ona videla ako keby za to, že to akné není len dám si krémik a zmizne to a už je to vyriešené. A ona mi vtedy tak povedala, že čo zo mňa cítia, že cítila taký ten tlak a taký ten ako keby pocit kontroly, perfekcionizmu, dokonalosti. Ja som sa nad tým tak vtedy zamyslela a normálne mi tak ako keby spadli nejaké také okuliare alebo nejaká taká optika, cez ktorú som sa pozerala na ten svet, že to akné som dovtedy riešila len povrchovo. Hej? Že snažila som sa ako keby zakryť tie nedokonalosti, aby to bolo perfektné. Stále som riešila, že či to vidno, či to nevidno a išla som k ďalšej kozmetičke, nová kozmetika a tak ďalej. A potom som sa tak vlastne zamerala na to moje vnútro, že čo mi to chce povedať, to akné. Vieš, že všetky choroby nám niečo chcú povedať. A nenapadlo ma, že to taká jedna vyrážka, či príde niečo také hlboké otvoriť. A teda nebola jedna, bolo ich viacero, preto to bolo pre mňa také intenzívne. A ja som presne prišla na to, že ten môj povrch je vlastne preto taký prehnitý, pretože sa nepozerám na to vnútro a že vlastne čo je v tom vnútri. Že to ide z toho vnútra na povrch v takejto forme. No a tak nejako postupne sa mi začali otvárať nejaké veci. Prešla som si aj rôznymi takými terapiami, hlbokými pohľadmi do seba. A potom mi to tak nejako celé zacvaklo. A zmizlo to. Naozaj to zmizlo. Nemusela som ani prestať jesť veci, ktoré mi boli odporúčané, že to určite z toho. A vlastne ja som sa v priebehu, dajme tomu mesiaca, vyliečila z toho ročného problému, ktorý som mala. A veľa vecí mi to ako keby dalo do života. Aj ukázalo. Áno. To je super. Že som mala zase presvedčenie, že sa musím napratať do nejakej škatulky. Že musí byť priateľná. Akože, keď som učila na vysokej škole, tak som bola priateľná. Lebo však to je super, nie? Akože, čím viac titulov, tým lepšie. Ale keď som začala... Prestíž, keď som začala vlastne robiť a otvárať témy také, ktoré ma skutočne zaujímali. Vieš, začala som sa venovať sprevádzaniu žien. Vrátila som sa úplne k práci s bylinami. Že som bola čarodejnica. Pre mňa to bolo úplne fascinujúce. Že ty si sa zbláznila. To bolo akože mega, že to človek tak o sebe začína pochybovať. A všetko, čo vlastne dáš ako keby von zo seba, tak ja si všímam, že mňa to napríklad ako relatívne prenasleduje dosť dlho, že aby to bolo vždycky priateľné pre všetkých. Vieš? A ja som si uvedomila, že nikdy to nemôže byť priateľné pre všetkých. Že proste... A že to je úplne v poriadku. A vlastne, keď som videla to videjko, ako každá z tých žien, ambasádoriek vlastne, hovorila tie svoje presvedčenia, tak inak na jednej strane som si povedala, že kurník, že ja mám asi z každého niečo. Vieš? Že v podstate sa ma akože všetky úplne že dotkli. Áno. A že my sme vlastne tvorení presvedčeniami našich mám. Našich mám, našich starých mám, našich otcov, že čo by sme mali robiť, čo je v poriadku, ako by sme mali vychovávať deti, lebo pri deťoch to bolo akože, to boli ako facky obrovského charakteru. Ja si to viem si to predstaviť šťastí. Ja síce nemám ešte vlastné deti, ale mne teda tieto moje deti v škôlke za tých 7 rokov pootvárali také veci, že ja im vlastne ďakujem. Oni povyťahovali z päty také zranenia a také presvedčenia, čo ja som ani nevedela, že by som mala, alebo že toto by som mohla nejako mať z tej minulosti toho detstva, alebo že sa nám to možno nejako ťahne v rode, že wow.
A toto presne, čo si povedala, že ty si ich ani nevedela, že si ich mala, že podľa mňa toto je to gro. To, že my vlastne ich nevedome žijeme, ale vlastne si ich vôbec neuvedomujeme. Že si povieme, že tak toto som ja, hej, toto je môj názor, ale vlastne nakoniec zistíte, že to názor vašej mamy. Áno. Alebo vašej starej mamy. Je to potom duplom ťažké zistiť, že čo som ja a čo je tá mama vo mne, alebo tá stará mama a čo sú tie presvedčenia, ktoré mi už neslúžia. Je to veľmi ťažké, pretože ja to vnímam tak, že práve pri tej výchove detí je to o tom, že to dieťa vníma tú realitu ako normu, že toto je tak. Ono nerozlišuje, že toto nie je dobré, toto je dobré, toto by sa nemalo, toto je super. Ono to vidí ako taký balíček normálnosti. Áno, toto je tak. A vlastne na základe toho, čo vidí, lebo hlavne sa deti učia z toho, čo vidia, a samozrejme aj to, čo počujú, ale hlavne to, čo vidia, tak oni si utvárajú ten názor o svete a o tom, ako to chodí, ako sa správame k sebe, ako by sme sa mali so sebou rozprávať, ako si nastavujeme tie hranice, nejaké presvedčenie o tom, že ako by sme sa mali správať ako ženy, čo to znamená byť mužom, nejaké presvedčenie o tých financiách napríklad, hej, to by mohla byť samostatná epizóda. A oni si vlastne tvoria celý taký ten balíček toho, že ako to má vyzerať na tom svete. A na základe toho sa aj potom identifikujú, že toto je moja identita a ja som ten a ten, ktorý rozmýšľa takto a takto. Áno, to je potom strašne ťažké zistiť, že čo si ty vlastne. Že čo som ja. Áno. Ešte ja si spomínam na jednu kočku, s ktorou som sa raz rozprávala a ona, presne takúto debatu sme viedli a ona mi hovorí, že normálne sa akože zamyslela, zastavila a povedala, že ona konečne vlastne zbadala, že všetky jej vzťahy sa rozpadli, ale že všetky jej vzťahy sú také isté, ako boli vzťahy jej mamy. Vieš, a podľa mňa, keď príde ten aha moment toho, že toto niečo v tom, niečo takéto uvidíš, tak to je akože, že wow, že vieš, ako kvantový skok, keby si spravila, že to je proste, a ty máš, vlastne ľudia si toto neuvedomujú, že ty ako náhle si to zvedomíš, ja vždycky hovorím, že keď pomenujete niečo nahlas, vtedy sa začína proces liečenia. Pretože, áno, to je ten prvý krok. No, to je ten prvý krok, lebo ako náhle o tom začneš, ako náhle to všimneš, začneš o tom hovoriť, tak v tej ďalšej situácii, ktorá príde, tak vy to môžete zareagovať inak, môžete sa inak rozhodnúť, spraviť práve tú zmenu k tomu, aby to bolo iné. Takže pre mňa toto vlastne, keď vidím, že aké uvedomenia, vlastne, že už len to uvedomenie nám dokáže fakt, že spraviť obrovskú zmenu v živote. Áno. Ja som mala takéto uvedomenie, jedno také vtipné. Ja som o tom hovorila už aj na mojom profile. A to bolo také uvedomenie o ponožkách. A ja keď som bola malá, tak ja som išla spať, tak ja som si vždy hádzala ponožky na zem, také tie huňaté. A vždy mamina hovorila, že prečo si ich neodložím a že tie ponožky sú na zemi. A ja som potom, keď už sme s priateľom spolu bývali, tak on si začal hádzať tie ponožky na zem, alebo teda nie začal, ale on to si tiež robil. A ja, čo? Prečo si hádzaš tie ponožky na zem? Prečo si ich neodložíš? A ja som ti normálne mala jeden deň, taký moment, že som upratovala, vidím tie ponožky na zem a už som sa akože chcela nahnevať a niečo ako taký blesk z jasného neba ma tak zastavilo a normálne až taký hlas, ako keby mi tak niečo povedal, že ale toto nie si ty. A že veď mne nevadia tie ponožky. Veď ja robím to isté. Prečo mi to vadí? A to je presne to, že my to máme v tom podvedomí tak zafixované a také tie vety, čo opakujeme niekedy ako také mantry, že žalúdok nemá zuby, okamžite sa ukludní. Toto je inak dobre, okamžite sa ukludní. Áno, no to ani z toho fyziologického hľadiska nie je možné, to okamžite sa ukludní. Ale presne, že sú to také tie mantry, ktoré
my sme tak často počúvali, až sa nám vrili niekde pod kožu, dostali sa nám do toho podvedomia a je to potom veľmi ťažké na to prísť, že... Že áno, že Áno. kde to vlastne vzniklo celé. Áno. No my keď sme hovorili o tom, že vlastne sa prenášajú rodové zranenia z generácie na generáciu, že pre mnohých, podľa mňa to vyzerá ako nejaká prudká ezoterika, ale ja by som chcela hovoriť o tom, že to je vlastne niečo, čo je normálne, že vedecky dokázané, Áno. že vlastne ľudia v tom nemusia hľadať vôbec žiadne... Na jednej strane by som povedala, že už veľmi, veľmi dávno šamani alebo takí proste duchovní ľudia s rodovými líniami, so spirituálnom a proste s týmito vecami už dávno sa vlastne o tom vedelo, ale vlastne my sme prišli k tomu úžasne teraz v 21. storočí, možno ešte aj niekedy v minulom, že vlastne sa to konečne vedecky pomenovalo, že tie zranenia, ktoré zažívali napríklad naši rodičia, tak menia ako keby vďaka tým stresovým hormónom, teraz to veľmi zjednoduším, vďaka tým stresovým hormónom, keď zažívate nejakú stresovú situáciu, sa mení zloženie spermie, vajíčok a vlastne vy, keď máte dieťa v brúšku, tak ono tam už vtedy má zárodky vajíčok, z ktorých raz budú ďalšie generácie. Čiže áno, vlastne... áno, dokonca ešte už vlastne tvoja babka, keď bola tehotná s tvojou maminou, tak už tam boli tie bunky, z ktorých si ty, takže že to už veci, ktoré zažívala tá generácia starých mám, tak už tam sa to vlastne tvorilo a teraz sa to môže prejaviť v tebe. No. A toto si presne ľudia neuvedomujú, že žijú ako keby často majú, ja neviem, rôzne choroby. Hovorí sa o tom, že sú dedičné tie choroby, ale pritom keď sme sa o tom bavili presne tak, že dedičné sú len presvedčenia, ktoré si vlastne nesieme. Áno, a vzorce správania, ktoré potom zapričinujú tie choroby. Áno. Toto je podľa mňa akože jedna veľká skupina, pretože ja som si vlastne vôbec neuvedomovala ani, že vlastne aj prístup napríklad ku zdravej výžive, alebo že ku strave, alebo že k tráveniu voľného času. Vieš, že niekto proste príde, vyloží si nohy a príde z práce a napríklad pozerá do rána telku. A že keď to vlastne tie deti od tých rodičov vidie, tak oni to považujú za bežné. Že a ja mám taký pocit, keď vlastne teraz aj keď som písala Tajomstvo z hviezd, pretože to je presne o tom, že my sme podľa mňa generácia, ale každá generácia má svoje výzvy. Ale čo sa deje u nás, je, že nejakým spôsobom to chceme robiť inak, ako to robili naši rodičia, ale hľadáme tie cesty a prichádza dosť k intenzívnym stretom. Áno, ja toto veľmi vnímam na tom mojom profile, že a hlavne to vnímam pri takých postoch a videách, kde hovorím o bitkách, traumách, a kriku a vtedy to vybuchne. Hej. Ako naozaj tie komentáre sú niekedy také, že ja sa nestačím čudovať, že... Ale ty máš predsa bližšie k deťom, nie? Áno. Áno, lebo ono sa tie videá dostanú sa jasné. Aj k takým ľuďom, ktorých to poštekli, zabrnká im to na tú strunu. A to je presne to, že oni majú tú potrebu sa vyjadriť, pretože niekde tam vnútri takéto ich malé dieťatko zapiští. A vieš, oni možno... Čo sa ma dotýka, to sa ma týka, poznáš to. Presne. A to je presne aj to, že častokrát to vnútorné dieťa možno aj závidí, vieš, aký tam možno nejakú radu, že ako pracovať s detskými emóciami, ako možno pomôcť tomu dieťaťu sa zregulovať. A komentáre, za našich čias jedna facka a bolo vybavené. Vieš, že to je presne to, že to ich vnútorné dieťa možno, je to jedna z možností, možno závidí, že oni také nedostávali. Nikto sa s nimi nepapral, teda u nás sa hovorí. Presne. A ja som vždy hovorila, že museli sme držať hubu a krok, čo teraz veľmi podľa mňa akože generáciu moji rodičia ako totálne irituje, napriek tomu, že ja si myslím, že trebárs u nás, že naše deti majú nastavené akože hranice, však vedia,
dúfam, že posúdiť, čo je v poriadku, čo nie je, ale tým, že napríklad odmala sme ich viedli k tomu, aby povedali svoj názor, ideálne tak, aby akože brali ohľad aj na toho druhého, že tak toto akože je veľká výzva, lebo vlastne my sme nikdy nemohli povedať, čo si myslíme. A keď sme to aj mohli povedať, tak nás nikto nepočúval. A nikto nemohol povedať nie. No. Hej, to už bolo forma neposlušnosti, forma nejakého rebelánstva. Čo si to dovoluješ? Hej. A ja to teraz vnímam a pracujem s rodičmi na konzultáciách, ako tie konzultácie sú väčšinou o tom dieťati, ale my sa častokrát častokrát venujem tomu rodičovi, lebo vidím, že on na tú konzultáciu príde. So s tými svojimi strachmi, s nejakou tou úzkosťou a teraz on to chce robiť inak, ten rodič, ale nevie niekedy. Tak ja sa tak snažím ich nejako tak naviesť na ten chodníček takej tej výchovy s rešpektom, alebo ja to volám aj, že výchova slobodou s hranicami. A vidím tam, že častokrát je tam ten boj s tou mocou, že keď dieťa napríklad povie rodičovi nie, alebo povie mu stop, tak ešte niekedy tie maminy, ako nechcem to tak hádzať do jedného vreca, že maminky sú takéto, oteckovia takéto, ale že tie maminy niekedy sú také, že to je v poriadku, že aj on môže povedať nie a niekedy práve tí oteckovia sú takí, že no jasné, pretože oni museli tiež počúvať, vieš. Prečo mi hovorí, to nemôže povedať. Áno, otec mal nejakú autoritu a to predsa nikto nebude narúšať. Áno. Ale ono to tak nie je, že to dieťa by nejak ako išlo narúšať takéto niečo, ale tá zdravá hranica voči sebe, že my to učíme tie deti už od malička, že je v poriadku povedať nie a je dôležité rešpektovať to nie od druhých. A je to téma, je to veľká téma, keď to dieťa povie nie. Áno. Vnímam to. My to akože zažívame každý deň, je to drevený stolík zatiaľ. To prežívame bez toho, aby sme sa nejakým spôsobom zbláznili. Pre mňa je to úplne fascinujúce, že napríklad Hanka naša má 11 rokov a ona od malička bola taká, napríklad možno taká fantazijná rybka, tak vždycky som mu pozbudzovala k tomu, aby vedela povedať nie, ale že oni majú mega dôvody, prečo to povedia. Že ona nepovie nie iba len tak, aby spravila nervy. Vieš, že za tým stojí normálne pádny dôvod a keď ten rodič ako keby ustúpi z toho, že len ja mám pravdu, tak že on má fakt pravdu. Že to je podľa mňa akože mega obohacujúce a rozprávať sa, a hoci kedy má to akože, keď prídeme do takého nejakého konfliktu, akože aj mňa to rozčúli, pretože ja som bola tiež predsa vychovávaná, ja neviem koľko rokov, 10 ročia v tom, že proste ten dospelý rodič má pravdu. A ja vždycky poviem, že vieš čo, ja aj keď sa nahnevám, že akože že ten stres, však ako ja vyfučím, vieš, že tako, ja sa tiež, je to ako paradox, ale celý život sa učíme ovládať svoje emócie. My to síce chceme od nich chudiatkami. Presne. Trojročné. A toto to je mali to, zmaknuté. že my sa učíme v tých vzťahoch, v tých interakciách. A hlavne tie malé deti nám to prídu otvoriť a ukázať, že čo to tam všetko máme. Jasné, čo to tam všetko máš. Áno. A ja úplne ti rozumiem, ako si hovorila s tým, že aj tebe to niekedy tak zabrnká na tú strunu. No jasné, čo si každý druhý krát. No, lebo to je úplne normálne. Ja presne s týmto som sa často stretávala, v tej škôlke aj sa stretávam, akože ja na tom intenzívne pracujem, keďže tam naozaj každý deň, tých 6 až 10 hodín mám tých 10 detí, tak nemám tam ten čas a priestor sa nejak tak zregulovať. Akože áno, je ten chvíľka, keď odídeš na záchod napapať sa, ale nie je toho veľa. A čiže ono ako keby non-stop si v tom ponorená, v tom svete tých detí, snažíš sa im pomôcť sa zregulovať, riešiš tam, si mediátor, nejaké konflikty medzi deťmi, teraz snažíš sa byť aj ty sama modelom pre nich. Takže ja som ako keby celý deň hlavou, aj telom, aj všetkým ako keby v tom ich svete a veľakrát mi to otvorí nové a nové veci a presne to, ako si hovorila, s tým egom a s tou mocou. Je to také, že áno, tie deti ešte nevedia. Oni nevedia presne, že
neviem, že toto sa teraz neslúši, hej, alebo že toto by som teraz nemal povedať, lebo nemajú rozvinutú tú prefrontálnu kôru a presne tie časti mozgu, ktoré sú zodpovedné za to, že tak toto sa teraz nehodí v tejto situácii, alebo takto by som to asi nemal povedať. Oni idú a šplechnú ti všetko do tváre, tak ako to je. Je. Hej. Ja som bola pred pár dňami s jednou kočkou a ona je strašne, akože, podľa mňa úplne je v pohode, milá, veľmi všetko a má deti a proste malému robila lekárka, chcela mu spraviť výter z hrdla, alebo som mu proste pozrieť do hrdla, on má, ja neviem, 3-4 roky a on jej dal facku, tak dostala výmenný lístok k psychologovi a ona, vieš, že prišla taká úplne, že zhrozená z toho, že vlastne že niečo s ním nie je v poriadku. Asi keď dostala v tej sekunde som si spomenula na našu dceru, ktorej chceli spraviť s tou paličkou výter z nosa, vtedy mala, ja neviem, tiež mala také nejaké 3-4 roky. A my sme veľmi zriedkavo chodili k doktorke tým, že akože, že nič nebolo, ale to malo sople, chcela jej to strčiť do nosa. Ale akože neprišlo k tomu, ona sa tam tak strašne pleskla o zem, že sme odtiaľ odchádzali bez toho, aby sa čokoľvek, chvála Bohu, udialo. Ale že ako vieš, ako nás to potom rodičová zneisťuje, že niečo s tvojim dieťaťom nie je v poriadku, lebo ono vlastne, že si dovolilo niečo takéto, vieš, teraz si predstav tú pani doktorku, ktorá mala cez 60. No, tak to že, muselo byť. Že to muselo byť aké? No, ja som si pri tomto spomenula na jednu knižku, volá sa Lovci, zberači, rodičia. A autorka tam spomína výskumy jednej pani, ktorá tiež napísala knižku, volá sa, že Never in Anger, že neviem ako, sa mi zdá, že to nie je preložené do slovenčiny táto knižka. A je vlastne o inuitských rodinách, ktoré minimálne prejavujú emóciu hnevu, alebo teda skoro vôbec, pretože oni už od malička boli vždy vedené k tomu a aj potom neskôr tie svoje deti vychovávali tak, že oni úplne inak vnímali to, ako sa deti prejavujú. Že keď to dieťa napríklad buchne, tak ako to my vnímame, hej? No hneď ideme do toho, že a buchol si ma, čo si to urobila, toto si nemôžeš dovoliť. A ako na jednej strane chápem a na druhej strane to dieťa presne, ide mu niekto paličkou do nosa, no tak sa bráni. Tak to sú tie inštinkty. Hej, ono sa cíti v ohrození, tak jasné, že zapája sa ten systém, ktorý sa snaží vidieť život ohrozujúcu situáciu, no tak buchne, hej. A tam bola taká krásna veta, že ona videla, ako jeden malý chlapček, ten Inuit, vlastne buchol sestričku. A ona mu tak chytila tú rúčku a povedala mu, že ty ešte nevieš, že to bolí. Že to dieťa vlastne nevie, že nás to bolí. A ja napríklad toto robím s deťmi na elipsách, to sú také komunitné aktivity, ktoré máme a rozprávame sa tam veľmi často o emóciách, že oni nevedia, že to toho druhého boli. My ich to musíme naučiť, my ich musíme naučiť úplne všetko. Od piky, hej. A my robíme takú krásnu aktivitku, že si tak tlieskame rukami a teraz skúsi tlesknúť. A teraz si uvedom si, že ako ti to brní, hej, a že tak toto je, keď toho druhého udriem, hej, že on toto cíti. Oni si to musia zažiť, tie deti na tom svojom tele, cez tie zmysly a cez ten hmat, cez to všetko, že tak toto je, keď niekoho druhého buchnem, hej. Spomínam si na jedného kamoša, ktorý sa bláznil so svojím synom, ja neviem, tiež mal nejaké 3-4 roky. Bláznili sa. A tiež ten syn mu dal jednu facku a on mu ju vrátil, ten otec. Vtedy som si hovorila, že toto mi prišlo, akože vieš, že strašne veľa, že je to malé decko a že vieš, keď on mu to vráti akože s tou svojou silou, tak je to akože dosť neadekvátne. A vlastne som si uvedomila, že trebárs naše deti to mali tie prejavy úplne inakšie, že staršia Hanka, ona mala že totálne emočné
ty kokso, to bol akože totálny emočný výbuch. Tým, že my akože hovoríme vo všeobecnosti, že sme nemohli akože prejavovať svoje emócie, takže vždycky sme boli, že ako, ja si pamätám napríklad, že moja mamina, pre ňu to bolo úplne také, že ona mala z toho akože strašne sa pri tom určite cítila nepríjemne, keď to bolo. A ja jej vlastne som vždycky hovorila, že Hani, že čo tebe pomôže, vieš, pri tom, že keď to prišlo a ona, že nič, že nechaj ma tak, že ono to vlastne potrebovalo vykypieť a potrebovalo to odoznieť. Mne to prišlo strašne zvláštne. Vieš, že na jednej strane, že nemôžeš akože tomu dieťaťu, ona nechcela ani objatie, nič akože pomôcť, že to vlastne iba necháš výjsť von. A potom som mala akože strašne taký pokoj na duši z toho, že ona to môže dať von len tak. Vieš, že si to môže že dovoliť. môže si to dovoliť. Lebo presne. inak tie emócie sa potom zasekávajú v tom tele a potom vyskakujú v tej dospelosti. No, že sa to potom niekde stále ukazuje. A častokrát sa stáva, že dospelý, ktorý sa dostane potom do nejakej stresovej situácie alebo presne do nejakého konfliktu alebo do niečoho, kde sa necíti v bezpečí, ako aj napríklad to, že mu dieťa povie nie, tak ten rodič, pre neho to nebezpečná situácia, pretože stráca moc, stráca autoritu a zrazu on nevie, ako vynaložiť s tou situáciou, ani ten jeho emočný mozog, to jeho vnútro nevie, pretože ho to nikto nenaučil, pretože ho naučili iba tie emócie potlačať. A teraz zrazu mu niekde z tela vyjde tá emócia a začne reagovať ako ten trojročný, štvoročný chlapec, keď bol on sám trojročný, štvoročný. Že vlastne sa normálne ako zníži ten jeho biologický vek a reaguje z toho miesta, ktoré nikdy nedostalo ten priestor. Áno, z toho zranenia. Vieš, čo by ma zaujímalo, že ja keď si spomeniem, tak napríklad v tej knihe Tajomstvo z hviezd, ktorá je pre deti, tak my prechádzame tými našimi príbehmi a situáciami, ktoré sme zažili a veľakrát my si aj doma o tom veľa rozprávame, že OK, že tak ti to ten starší človek povedal preto takto, pretože ty to možno vnímaš, že to je necitlivé, ale že oni boli tak vychovávaní, že pre nich je žiaľ, akože, že fungovalo to. I keď deti byli, tak v tej dobe, na tú dobu to fungovalo. Boli proste akože aj pred 100 rokmi boli stratégie, ktoré fungovali. A každá tá doba si niečo svoje prináša. Že veľa sa ako o tom rozprávať, aby že pochopili, prečo sa to deje. No ale vlastne som chcela povedať to, že rovnako si zažívame tým, že vlastne trebárs deti stretávajú druhé deti, ktoré úplne inak hovoria, že vieš, že bežne si povedia že medzi sebou, že sú debili alebo úplne, že hociako, pretože častokrát sú to aj deti, ktoré poznám, pretože to počujú aj doma a považujú to za normálne, že ty nebudeš takýmto niečím, veď vieš, že ja napríklad nemôžem chodiť na detské ihriská, pretože čo je dosť kontraproduktívne, keďže som učiteľka v škôlke, ale ja keď tam počujem to, čo sa tam deje na tých detských ihriskách, ako sa naozaj niektorí rodičia správajú k tým deťom, vo mne sa také veci otvárajú, že ja by som im tam najradšej všetkým dala nejaké knižky a prosím ťa, naštuduj si aspoň kúsok tej rešpektujúcej výchovy, že naozaj ja mám s týmto veľký problém. Chodiť na tie detské ihriska a vidieť tam, že ako sa tí rodičia rozprávajú s tými deťmi. A keď sa niečo stane také veľmi intenzívne na tom ihrisku, keď my sme tam napríklad ideme teda s deťmi a je tam nejaký rodič s dieťaťom, kričí tam na neho, nebodaj ho tam ešte udrie a za mnou tie deti chodia, že prečo ten ujo alebo tá teta ho udrela. Áno. A teraz vyrieš to s nimi. Často to riešime na tých elipsách, ako som hovorila, na tých komunitných aktivitách. A je to tá realita toho, že my sa tu stretávame, rôzni ľudia v jeden moment, v jeden okamih. Že ty ideš v autobuse a ty nevieš, že ten človek, kto to je, čo to je, a ako čo má za sebou, z čoho vychádza, z akého pozadia, akú mal výchovu, čím si prešiel. A presne toto, že my sa tu stretávame, tá stará generácia, teraz my, takí tí, ktorí vidia už za to, že tak asi to nebolo úplne najlepšie. A teraz tie deti, ktoré vlastne
vieš, že niektoré majú takú tú výchovu rešpektom, niektoré vôbec nie. A je to náročné to celé nejak tak sklbiť a vysvetliť im to. Ale vieš, už od takých tých 3 rokov vyššie, 3,5, ty tomu dieťaťu to vieš vysvetliť, hej, takým tým menším, ty im to vieš len ukázať, ty im vieš dať len ten rešpekt, tú podporu a ako predsa len ten rodič, ktorý to dieťa zbije, tak aj on má ten svoj batôštek, hej, že ako není to, že neospravedlňujem toho človeka, ale ja proste chápem, že ten človek zase vníma tú výchovu, že no toto je výchova detí, takto sa vychovávajú deti. Ja keď ho uchnem, tak aspoň z neho vyrastie poriadny človek a on tomu verí. Aspoň poslúcha. Áno, poslúcha, presne, ale presne, to... no. Je to ťažké tým deťom to uprieť. vysvetliť, že no má to inak, ale my tu na tomto svete, je to taký mix všeho chutí, každý nejaký iný, každý má za sebou niečo iné a proste im tak len ako keby ich oboznámiť s tým, že no áno, sú to aj takí ľudia, mali takú výchovu a veria, že toto je správne. Možno aj vložiť do tých detí takú tú otázku, myslíš, že to je správne? Myslíš, že to je OK, čo urobil? Ako by si... Predstav také dieťa, ktoré dostane nejaký výprask, otočí sa na rodiča a povie, že myslíš, že to je správne? No, mňa je fascinujúce. Včera, ako mi napísala jedna kočka, ktorá... Prepáč, ešte mi tak napadlo, že vlastne to by potom ten rodič dostal facku, ale takú tú vnútornú, vieš. No, však áno. No, že to je aké? Či myslíš, že to je správne? No. Že to sú, niekde som to čítala, že nemôžeme byť zvieratá, nemôžeme udrieť seniora, ale deti môžeme udrieť. Že zraniteľných nemôžeme, ale že deti môžeme udrieť. Áno, a to je presne to, že my sme boli veľmi potláčaní v tom detstve, tak teraz si to chceme akože na niekom, no tak teraz ja mám tú silu. Bola som dneska ráno s ocinom u lekára a našla som tam letáčik. Uchylka. Keď som si ho zobrala. A je to o jazvách. Musím to prečítať. Že tam, kde už raz jazva je, tam ostane navždy. Jazva dozrieva a stáva sa menej badateľnou. Niektorým ľuďom sa hoja jazvy veľmi dobre a ostávajú im iba veľmi nenápadné jemné jazvičky. Iní môžu mať jazvu pomerne širokú. Väčšina ľudí má jazvy jemné. Keďže jazva sa lieči spontánne, väčšinou nemusíte robiť nič, iba čakať. Príroda to tak zariadila, je to super. Že vlastne takto to je aj s tými našimi zraneniami. Áno, a to je na nejaký to krémik na jazvy? Nie, to nie je krémik na jazvy. To je odporúčanie pre deti, ktoré sa narodia s ráštepom hornej pery a oni im ich vlastne... Ale sú to ako na fyzickej úrovni. Áno, na fyzickej úrovni. Ale dá sa to pekne pretaviť do... Že vidíš, a ja som tam ráno čítala, áno. že ty brďo, že veď presne takto to je, že ľudia si to neuvedomujú. A o tom to je, že na teba to môže aj z detskej knihy zasvietiť, že to frasa a ako to boli a aké to je nepohodlné strašne. Že radšej to odložíme, radšej sa nebudeme o tých veciach rozprávať. Radšej to ututleme a zatvoríme to opäť tam, kde to bolo. A že si neuvedomíme, že tá jazva tam vždy zostane. A vlastne, že čo je v tej jazve ukryté. Áno, čo je za ňou, presne. Ona je tým kľúčom to zistiť, že čo tam je. A tie jazvy, oni sú vlastne takým tým výsledkom toho, ako si ty hovorila, alebo ako to tu bolo napísané, že tie jazvy sa nás menia, lebo tak, keď je jazva tak je viditeľná, tak hneď to zmení vlastne ten vizuál, ale zmení to aj vlastne to vnútro naše. Čiže keď to dieťa zažíva nejaké traumy, násilie, nerešpekt, tak ono to doslova prelaďuje tú nervovú sústavu. A potom ten človek začína vidieť ten svet úplne inak, inými očami. Mňa fascinovalo, ako Bruce Lipton, on je vlastne epigenetik, napísal, že my 90% vzorcov si nesieme z detstva. 90% úplne, že nejakých nevedomých programov.
a že vlastne väčšina z nich, že viac ako, dokážu kvantifikovať, ale okej, väčšina, viac ako 75%, že väčšina z nich je negatívna. Že toto pre mňa bolo, ja si pamätám, ja som to čítala niekedy veľmi dávno, kedy som sa vlastne týmto začala zaoberať, že tým vzorcami, presvedčeniami. A vlastne veľmi pekne to znie, keď povieš, že vzorec a presvedčenie a na druhej strane znie presne to rodové zranenie. Lebo to, že ten otec napríklad mal otca alkoholika, že ich bil, vieš, že vytvoril v ňom nejaké presvedčenie, ale že tie presvedčenia boli vlastne také devastačné, že sú ako zranenie. Áno. Že toľko sa v nás ukrýva. Ono to je ako taká cibula. Že to sú tie vrstvy, ktoré keď ty nabehneš na tú cestu toho liečenia, toho vnútorného dieťaťa a odstraňovanie tých presvedčení, pozeranie sa, že čo je za nimi, a uvoľňovanie nejakých potlačených emócií, tak... A cibula je perfektný výraz, pretože pri cibule si poplačeš. Áno, a ten plač, ide to von, uvoľňovanie, presne ako tvoja Hanka. Tá presne vedela, že mama, nechaj ma vyplakať sa, však ja viem, že to je pre mňa zdravé, pretože to ide von. No, že... A paradox je podľa mňa v tom, že my si myslíme, že, vieš, že tak si povieš, že konečne, že aspoň že niečo robím inak, že tomu svojmu dieťaťu možno viac tie emocionálne potreby viem naplniť, ale podľa mňa, tak ako nám naši rodičia nevedeli všetky naplniť, tak ani my, ja to úplne vidím, že ako keby naša kapacita našich rodičov bola takáto nejaká, kapacita nás je takáto, ale potreby našich detí sú takéto. Áno, ja teraz vnímam, že tým, ako sa začalo táto výchova a všetky takéto tieto oblasti, že riešenie tej traumy, potlačených emócií, začalo sa viacej skúmať dopad tej výchovy z minulých generácií, tak ja vidím, že tí rodičia potom cítia taký veľký tlak toho, že ja nechcem dať tomu dieťaťu to, čo som možno dostával ja v mojom detstve a teraz majú taký pocit toho tlaku, že musím byť dokonalý rodič. A mne to niekedy príde také veľmi milé, vieš, že na jednej strane vidím presne také tie komentáre, že jedna facka a vybavené a na druhej strane mi potom píšu rodičia, ktorí sa ma opýtajú, že no ale keď mu napríklad nedovolím si zobrať tú hráčku, tak či mu nespôsobím traumu. Vieš, že je to také milé, že vidíš úplne... Extrémne inak. Áno, dva rozdielne svety. A je to potom taký tlak na tých rodičov. Ja sa snažím aj tým rodičom povedať, že stačí byť dosť dobrým rodičom. Stačí to dieťa vnímať, počúvať a ísť cez seba. Myslieť hlavne aj na seba. A nepotrebujeme byť dokonalí, lebo to sa ani nedá. Vieš, to sa nedá. Presne to dieťa, ako si ty opísala, že má takéto potreby a my teraz potrebujeme naplniť tie potreby toho dieťaťa, ktoré sú takéto, ale aj naše vlastné potreby. No. A potom častokrát zabúdame na seba. Dávame seba na posledné miesto. Tragédie matiek. No. Keď som sem išla, rozmýšľala som nad tým, čo povie na to moja mama. Pretože moja mamina je úžasná v tomto. Ona napriek tomu, že má 70 rokov, je aktívna na sociálnych sieťach a ona sleduje, číta články, moje príspevky a i keď pri knihe si povedala, že vieš čo, radšej si to neprečítam, aby som sa nenahnevala zbytočne, ďakujem za to. Ale vlastne som si uvedomila, že niekedy mám normálne akože ostých povedať nejaké veci nahlas, lebo sa bojím, že ona si to bude sťahovať na seba. Áno. Ale ja na druhej strane mám pocit, že potrebujeme o týchto veciach hovoriť bez ohľadu na to, že aj keď hovoríme o tých starších generáciách a my dneska povieme, že pre nás to nebolo dobré, že to nie je ako keby útok na nich. Áno. Pretože generácia mojich prastarých rodičov, oni zažili vojnu.
Čiže oni riešili Úplne ako iné keby veci, úplne niečo áno. iné. Riešili boj o prežitie, riešili to, či mali dostatok jedla. Presne, Takže- tam nebol ten priestor na tie emócie, na emócie. to, čo sa skrýva za nimi. Em, Tam išlo pot- úplne o iné úplne veci, o niečo áno. iné. Potom generácia mojich rodičov zase, tým, že bolo v podstate po vojne, oni mali zase materiálny nedostatok a preto pre našich rodičov, akože tú generáciu bolo dôležité, aby sme my mali všetkého veľa. Ja, moja mama, ona furt, že či mám dosť hrncov, alebo že, akože pre mňa to bolo také, že Áno, nič sa čo, nemôže ja si- vyhodiť, všetko No, sa ešte raz vyjde a všetko treba mať v zásobe, zásobe, po 10 kusov. Áno. že a tak to je akože úplne OK. A my, už keď bola ako keby naplnená potreba toho bezpečia, potreba materiálna, pretože my ako deti, akože nepochádzali sme z bohatej rodiny, ale mali sme všetko, čo sme potrebovali, tak teraz konečne prišiel na to rad práve na to, že naplňať tie emocionálne potreby našich detí. A niekedy mám taký pocit, že práve tá staršia generácia si tak sa cíti ako keby taká ublížená, že im to vyčítame. Áno. A myslím si, že je veľmi dôležité nahlas povedať o tom, že vlastne je to úplne v poriadku tak, ako to mali oni. Aj to, čo nám dali oni, pretože oni nám jednoducho dali to najlepšie, čo mohli dať. Tak ako my tým našim deťom dáme. A počkaj, to o 20 rokov povedia, že čo ste nám to dali, však to bolo málo. Hej. Áno, ja to tiež presne takto mám, ako ty hovoríš, že mám tam niekedy taký ten strach toho, že ja viem, že moje rodičia a že konkrétne moja mamina mi dala všetku lásku sveta a to najlepšie, ako ona vtedy vedela a nevedela inak. Tiež konala z tých svojich presvedčení, z tých svojich zranení, ktoré si zase ona niesla. A to, že ja sa teraz tomu venujem, tak tiež je to také, že niekedy tiež mi tak zavolá, že no, čo ty tam budeš o mne hovoriť, že mami, neboj sa, že len to všetko bude OK, mami. Áno, len to najlepšie. Ale to je presne to, že vtedy to tak bolo, no, že tie výskumy ohľadom traumy boli nejaké, ale neboli až tak spájane s tou neurovedou a nebolo toho tak veľa ako teraz. A nespájalo sa to ani s takými tými oblastiami, ako už sú teraz, že epigenetika, vieš, a nejaká polyvagálna teória a teraz tie potlačené emócie a presne výskumy tej traumy. Takže konali tak, ako vedeli. A my tiež, áno, my tiež teraz konáme najlepšie, ako vieme. No uvidíme, čo to, to o tých pár rokov, bude. aké ovocie to prinesie. No. Spomínam si na jednu vec, že ja som bola totižto v detstve presvedčená, že ma našli na autobusovej zastávke. Ja to musím povedať. Ja si to pamätám. Že ma našli na autobusovej zastávke. Ja som si to nikdy nevedela vysvetliť. Ja vedela som, že tam patrím však do tej rodiny a že prečo mám toto ja v sebe, že ma našli na autobusovej zastávke. A moja mama mi ja neviem, to bolo len pred pár rokmi, akože musím popísať ešte ten stav, že ako sa nám narodili deti, ja som vlastne prestala potom učiť na vysokej škole, začala som písať knihy, začala som sprevádzať ženy a stále som mala strašný blok opúšťať tie deti. A vlastne moja mama len tak medzi rečou úplne že spomenula, že keď si bola malá, že mala si 2 roky, tak vlastne oni sa presťahovali aj s mojou staršou sestrou, aj s ocinom do tej dediny, kde vlastne sú postavili dom a že sestra už chodila do škôlky, oni chodili do práce, mamina vlastne ako všetky ženy väčšinou chodili, po pol roku išli do práce a mňa nemali kam umiestniť, tak vlastne ma nechali u babky na týždňovky v inej dedine. A že vlastne tam v tej dedine moja mamina vždycky tam prestupovala na autobusy a že ja som ju tam čakávala s mojím detkom a že vždycky vystúpila z toho autobusu, niečo mi dala a potom prestúpila na ďalší. A mne to vtedy docvaklo, jak to ona povedala, že autobusová zastávka. Že ty prďo. A potom vieš, druhé taký moment, že preto sa ja možno bojím odchádzať od mojich detí a že do akého extrému. Absolútne niečo, čo som si nepamätala, úplne, že nevedomá vec a že do akého extrému ma to vlastne v živote priviedlo, že ja som mala výčitky svedomia z toho, keď som mala ísť na celý deň z domu ísť spraviť nejaký seminár alebo niečo, a bolo to iba v mojej hlave. A ako ťa to ale ovplyvnilo? A potom to začalo ovplyvňovať aj tvoje deti, pretože si na ne prenášala. A toto je presne to, že keď mi niekto povie, že
čo ja mám, aké stopy z výchovy. Presne, Ja pár som faciek, normálny, čo to som je. čo, No. vyrastli sme normálne, nič nám nie je. No. Môj muž vždycky hovorí, ale kde by sme mohli byť, keby Áno, to bolo inak. Áno, presne. A takto, keď No. hovoríš o tých nejakých No. generačných veciach, čo sa takto tiahnú, tak ja si pamätám, že ja som tak nejako začala riešiť tému financií. Že prečo mám toto tak, ako mám? Prečo sa bojím pustiť tie peniaze? Však veď aj mám niečo a si to tak škrečkujem. Škrečkuješ. Hej. A ja som potom bola na Theta Healingu, čo je vlastne taká meditácia veľmi hlboká, že sa dostávaš do takých tých frekvencií, kde sa dokážu prepisovať tie vzorce. A mne tam bolo ukázané, moja mamina je z Liptova, z takej dediny. A vlastne ja mám veľmi blízky vzťah k tomu domu, čo tam máme. A ja veľakrát aj v meditáciách vidím ten dom a vidím aj nejaké veci, čo sa tam ako keby udiali. A ja som videla, my tam máme takú komoru, a ja som tam tú komoru videla naplnenú strašne veľa zásobami jedla. A ja som sa potom tak rozprávala o tom s mojou maminou, že som jej aj tak hovorila, že som tam toto videla, že vlastne som tam tak pustila tú kontrolu nad tými peniazmi, že je to v poriadku, keď aj miniem, alebo keď miniem na niečo iné, ako vieš, že to ono... Skutočne to potrebuješ? Áno, presne, že tak predsa len tie peniaze potrebujú nejak tak plynúť. A mamina úplne ostala taká, že ale to tak presne bolo. Že jej babka, vlastne moja prababka, tak ona bola presne taká, že musíme mať do zásoby a budeme mať v tej komore 10 kg ryže a 10 kg cukru a 10 kg soli a keď 1 kg miniem, tak idem dokúpiť ďalšie. A na mne sa to vlastne takto prejavilo v tom živote a ja som to uvidela som to v tej meditácii. Ale vieš, ale to pochopenie toho, že pre tú babku to bolo funkčné, lebo zažili niekedy nedostatok lebo potravy. žila v inej dobe. Žila v inej dobe. No. Takže, ale je to úplne fascinujúce podľa mňa, že teraz si predstav, že vlastne spravíš si nejaký taký rodový strom. Vieš, ja som si aj robila. A že vlastne dáš si tam seba, dáš tam každého toho predka a teraz si napíšeš k tomu, že čo mal on, že aké presvedčenia, alebo že aké choroby, alebo úplne, že aké mal vzťahy, ako fungoval a že vlastne tam uvidíš, čo si od každého nesieš, že čo máte spoločné. Ja som si takto robila ten strom, vlastne vďaka tebe na tom jednom tvojom kurze, tak to bolo nejakých 4 roky dozadu, 5. A presne som si vtedy zohnala som si aj fotky, že obvolala som tú starú mamu, aby mi dala nejaké také tie staré fotky. Nalepila som si to tam, popísala som si, kto to bol, v akom vzťahu ku mne, aká bola. A zistila som, že sa nám tam opakovali nejaké aj povolania, že veľa žien z môjho rodu bolo práve učiteľkami. A to ja som síce vyštudovala učiteľstvo, ale ja ti tak poviem, že ja keď som mala 20 a išla som na tú školu, tak pre mňa to skôr bolo, že ja viem, čo nechcem robiť, ale neviem, čo chcem robiť. A to učiteľstvo bola, že úplne posledná možnosť. Ešte moja mamina bola taká, že tak bude mať aspoň prázdniny. To sa zíde. Keď budeš mať deti, to sa ti zíde. Málo zarábajú. U nás to bolo ako, ja neviem, čo som ja v tej 20-ke robila, ale ja som teda ako vôbec nevedela, čo ja idem robiť s môjim životom. A nakoniec pozri, kde ma to priviedlo. A to ešte ti poviem, že keď som išla na pohovor do tej mojej Montessori škôlky, tak ja som si na ceste v autobuse pozerala, že čo je to Montessori. To nepovedz teraz nahlas. No lebo ja som študovala to učiteľstvo na filozofickej fakulte a my sme sa tieto veci neučili. Že keby to na pedagogickej možno áno. Trošku som odbočila, ale teda ako ono ma to, aj tak ten život ma tam zaviedol a myslím si, že aj toto, čo teraz robím s tým môjim projektom, že tak ako šírim tú osvetu a nejak tak búram tie vzorce, tie presvedčenia aj v našej rodine, ale aj pomáham tým iným rodičom, tak malo to tak asi byť, no, že to bol asi nejaký taký osud, že aj keď som nevedela, tak ma to tam nejak tak dotiahlo. Tak zaviedlo. Hej. No, tak super. Drahé ženy, to by bolo na dnes všetko. Vidíme sa na budúce. Moni, ďakujem. Ďakujem aj ja, Moni. Dúfam, že sme niekoho inšpirovali. Áno. Možno sme niekomu pomohli priznať nejaké presvedčenie. Hej, a možno toto niekomu zmení život.
Majte sa krásne. Korene, korene, sme z vás upletené.